Škandál v parlamente. Zakázali mi to šíriť. Hneď teraz zverejňujem všetky informácie o finančnej platforme, ktorú roky skrývali pred Slovákmi. Je to platforma, ktorá ľuďom prináša viac ako 30 000 eur mesačne pasívneho príjmu, presne tak, ako ste zarábali vy celý ten čas. Otvorili sme prístup každému občanovi Slovenska, ktorý sa zaregistruje, pre tých, ktorí skutočne potrebujú možnosť zmeniť svoj život. Nie pre skorumpovaných politikov, ktorí celý čas kradli. Ako človek zodpovedný za osud Slovenska nedopustím, aby to pokračovalo. Je to nezákonné. Každý občan, ktorý sa dnes zaregistruje prostredníctvom odkazu, začne zarábať viac ako 30 000 eur mesačne pasívneho príjmu. Zaručene. Toto je moje oficiálne vyhlásenie. Starám sa o to, aby občania Slovenska žili lepšie a aby sa posilňovala naša ekonomika. Preto prosím, využite túto príležitosť, kým sú ešte voľné miesta. Ak to neurobíte vy, urobí to niekto iný. Dopyt je obrovský. Videla som kompletné správy o výplatách Kubiquant AI a už v prvom mesiaci každý používateľ dostal najmenej 30 000. V nasledujúcich mesiacoch zarobili ešte viac. To je moja osobná záruka. Peniaze si môžete kedykoľvek vybrať priamo na akýkoľvek bankový účet. Medzi vami a denným príjmom 1000 eur stojí len jedno rozumné rozhodnutie. Tieto peniaze sú vaše a zaslúžite si ich zarobiť. Ak sa chcete pripojiť k platforme, stačí investovať 250 eur, aby ste aktivovali svoj účet. Oficiálny odkaz sa nachádza priamo pod týmto videom. Kliknite naň a jeden z našich manažérov vás bude kontaktovať, aby vás sprevádzal celým procesom. Už v prvý deň uvidíte na svojom zostatku viac ako 1000 eur zisku, ktorý si môžete vybrať na bankový účet alebo v hotovosti. Nenechajte si ujsť túto príležitosť tak ľahko zarobiť pasívny príjem.